Nesúhlasím s tým, aby Fico vysielal mladých ľudí bojovať na Ukrajinu. Nesúhlasím s tým, že sa naša vláda na čele s premiérom snaží vtierať masovému vrahovi Putinovi a z Ruska vytvára vzor pre Slovensko. Nesúhlasím s tým, že vláda neustále útočí na aktívnych občanov, mimovládne organizácie a rozklada inštitúcie aj nezávislé médiá. Nesúhlasím s tým, že do ústavy zakotvili len dve pohlavia. Nesúhlasím s tým, že z našich daní a odvodov platíme takmer polmiliónové odmeny ministerským úradníkom. Nesúhlasím s tým, ako Šimkovičová ničí kultúru a Taraba devastuje životné prostredie. Ja som počas nežnej revolúcie ešte nežila, ale uvedomujem si, že všetok tento nesúhlas môžem vyjadriť len preto, lebo v roku 1989 nežná revolúcia začala. Slobodu pre moju generáciu vyštrngali moji rodičia. A keď raz budem mať aj ja deti, chcem, aby žili v slobodnej a demokratickej krajine. Verím, že urobíme všetko preto, aby sme si demokraciu neustále chránili.